Vyzeráš veľmi pekne. Lebo ja som pekná. Nie na to. Ja neviem presne to. Chcela ti dať všetko, čo mám, no to nestačí. Dobre, ideme na to. Volajte ma Big Mama. Koho sú to bambusy? Chcela som ťa uviť znova a znova a znova byť mi. Dneska tu nikomu s ničím nebudem pomáhať. Jak dobre. Mám ho v hlave, ja viem, není to správne. Rukami na kríže, keď ma sekne, čo bude? Radšej kúpim gečko, ja. A ty. Dobre, dobre. Tretím krokom sa oprieme o stenu. Chcela som ťa. No, musíš to ale pustiť. Uvidíme, som mňa aj kontaktovať tanečnička. Teraz som si vymyslela choreografiu, kým som čakala na nabíjačke. Chcela som byť tvoja, no vždy, keď som s ním. Ideme to vymastiť, ty, že som si hlavu neumývala. Krepy. No, pozor! Áno, ty ma musíš proste ovládať, lebo keď to bude môcť ja... Tak ľahké sa to zdá byť, aj není to také ľahké. Ready?